Ahoj, takže máme 10. deň, som priamo v nástupe, tuto vidíte za mňou strašne veľa káblov, je to kvôli tomu, že sa robila kompletne nová elektrika v celom priestore a tu konkrétne bude nová rozvodná skriňa, ktorá je trošku väčšia a je to hlavne kvôli tomu, že tu máme rôzne zóny podsvietenia a do nej sa budú umiestňovať trafá. Rozvody sa kompletne ťahali v podlahách, čo som v niektorých videách predtým hovorila. Bolo to kvôli tomu, aby sme minimalizovali sekanie do stien. Tu už vidíte, máme tu aj svetlo. Včera bol 9. deň, kedy sme sa trošku vytrápili s týmto, rada by som k tomu niečo povedala. V tomto nachádzame sa v priestoroch budúcej kuchyne, kde tuto vidíte takú zaujímavú rúru, kde včera naozaj chlapci čarovali. Táto rúra slúži na digestor, keďže ideme riešiť tu do kuchynskej linky výsuvný digestor z pracovnej dosky a využívame to, že sme v rodinnom dobe, aby odsávanie išlo smerom von. Takže sa to vlastne muselo prerážať von. Trošku sme tu mali komplikácie, pretože v stenách išli od plynových rúr cez odpadové rúry, ale naozaj musím pochváliť chlapcov, odviedli chirurgickú prácu, kedy tú rúru dokázali trafiť priamo do toho. Musela sa urobiť trošku odbočka kvôli ventilu na vode. Takže na toto sa ináč veľmi teším, to vám potom aj ukážem, že aké to je parádne do budúcna. Takže táto kuchyňa ináč nám dala dosť zabrať, takže to v návrhoch potom uvidíte. Tuto vlastne v obývačke a v jedálni sa zatiaľ nič kľúčové nedeje, máme pozakrývanú podlahu, je to kvôli tomu, že pod tým sú tie masívne parkety, ktoré v podstate zostávajú. Dneska sa ide v týchto priestoroch diať to, že keďže máme piatok, tak sa vyleje kompletne nivelit, aby v podstate nám to cez víkend schlo. A pevne verím, že v pondelok to bude po chôdzbe, nakoľko v pondelok pokračujeme v ďalších prácach a poďme sa pozrieť do kúpeľne. No, nachádzame sa v kúpeľni, ja vám trošku prisvietim, lebo tu máme trošku tmu. V tejto kúpeľni sa vlastne udialo to, že sa kompletne vyrovnali steny, upravili sa rozvody, ako sme potrebovali, to znamená, že vlastne tu sme si vymysleli vaničku, takú z liatého mramoru, ktorú chce mať čo najnižšiu, takže sme museli vlastne presekávať do podlahy, robila sa úprava na rebríkový radiátor. Ale najväčšia úprava tu vznikla na tomto rohu, kde predtým bola stena ostrá a samotní chlapci, ktorí to robili, chudáci dosť sa s tým vytrápili, povedali, že koľko veľa urobilo to, že sme ten roh zrušili a vytvorili tú šikminu, kde v týchto priestoroch budeme mať úložné priestory a na túto šikminu dávame zrkadlo, ktoré pôjde na celú stenu. Bude to parádny detail tejto kúpeľni a opticky to zväčší kompletne celý ten priestor. Ešte by som chcela poukázať na túto stenu, ktorá bola predtým robená zo sadrokartónu. Jak sa obúchávali obkladačky, tak to celé nejako padlo. Takže sme to nakoniec tak vymysleli, že sa sem dali vlastne už nové pláty sadrokartónu. Momentálne je podlaha napenetrákovaná, pretože dneska ešte naši šikovní chlapci sem idú dávať elektrické vykurovanie podlahové, ktoré sa vlastne dneska položí a rovno sa aj zaleje, aby sme nestrátali čas a cez víkend nám to vyschlo a v pondelok sa môžu začať už také zaujímavejšie práce, ako je práca s obkladmi, s ktorými sa trošku natrápime, ale tým vás celým prevediem. Takže majte, priatelia, pekný čas a krásny víkend želám.